Ahojte priatelia. No a ešte raz, ak by to náhodou nenahralo dobre, pretože predtým som natáčal a som si zobral ten mikrofón v ruke a som si ho mačkal v palcoch. Takže ešte raz tento deň je pre mňa dosť výnimočný, pretože som v Bratislave, idem na koncert Iron Maiden, popri tom si robíme recenziu hotela Premium Business v Bratislave. No a tretia vec, čo je pre mňa veľmi zaujímavá, je tá, že prvýkrát idem s Teslou, ktorú som kúpil pred Veľkou nocou, dlhšiu cestu, to znamená, že idem mimo okres a toto celé vyhodnotím, aká bola spotreba, aká bola jazda, čo sa týka nabíjania, ale toto bude až na konci videa. Čo ma docela potešilo, bolo to, že keď som prišiel do hotela, tak bolo parkovisko úplne plné. Ale čo nevidieť, mám tu takúto rezerváciu. Teslacká nabíjačka. A už teraz viem, že parkovanie tu stojí 17 € pre všetkých a ja mám v cene nabíjanie. Takže toto je taká zaujímavá výhoda. Takto to vyzerá na parkovisku. Je to tu pomerne zaplnené, v podstate do posledného miesta. No, mám číslo izby 108. Tak sa pozrieme, ako to tam vypadá. Tak akože izbička pekná, taká biznisová vyzerá byť, takáto parádna posteľ, dokonca tu je aj pillow menu. A čo to máme? Nejaká sušienka. Vyskúšame. No, takže takto vyzerá moja izba na dnešnú noc. Takže tu je taký konferenčný stolík so sedením, veľká manželská posteľ ustlatá pre jedného, pracovný stol, tabule sú tu oznamovacie rôzne, tak má to svoj štýl. Televízor. Máme tu rýchlovarnú konvicu, je tu výber čajov, takže takáto vaňa s takýmto presklením, toto sa bude určite otvárať. Jasné. Dobre. To sa oznámi v takomto štýle, v tom ich celkovom štýle hotelovom. Ešte robím zo pár záberov, lebo mám taký dojem, že mi to nezaostruje úplne, ako by malo hneď. Neviem prečo. A toto som si všimol teraz, ako toto je naozaj zaujímavé. Takýto nasvietený strop. No, tak to som ešte nevidel teda. Ako to je fakt dobré. Toto je fakt akože dobré. Takže ešte som si prebehol tú telku, no nejde tu nič, že ani YouTube, ani Netflix, ale je tu množstvo programov od slovenských, českých a dokonca aj nejaké Eurošporty a Discovery, takže docela solidný výber. No a čo sa týka internetu, tak internet som sa napojil, môžeme si ho odskúšať, že ako tu fakčí, odozva bola docela solidná a výsledok môžete vidieť za chvíľočku. Tu som na tom pracovnom stole, takže nejakých necelých 10 dole a hore to bude zrejme podobné. Áno, skoro 11 hore. Takže toto je internet hotely Premium Business Bratislava. A čo som ešte zabudol natočiť, tak je tu chladnička, ale je tu QR kód, keďže dole na recepcii je lobby bar 24/7, takže chladnička je prázdna. No a ešte kontrola zásobiek pri posteli, tu nočný stolík, svetelko a zásuvka na obidvoch stranách.
No a ešte som zabudol natočiť výhľad, aký mám výhľad, tak som musel odostrieť tento neprestrelný záves. No a na parkovisko, takže mám aj autko pod kontrolou, aj keď teda Tesla sa kontroluje sama. No a mám takýto výhľad na nejaké budovy, nejako polifunkčné alebo aké v Bratislave. A okno sa dá otvoriť. Paráda. Priatelia, tak nastal čas, aby som sa presunul na tehelné pole, kde bude vystupovať Iron Maiden. Samozrejme kameru nezoberiem so sebou, pretože je to tam zakázané, ale mobil si zoberiem a nejaké vstupy skúsim natočiť z tej atmosféry na mobil. Tak mi držte palce, ahojte. To je blbosť. Takže vyražám vzúru k najväčšiemu zážitku tohto roka. Aspoň teda dúfam, že to bude môj najväčší zážitok tohto roka. Už sa hrnú davy ľudí. Zo všetkých strán metalisti. No, tak zatiaľ je to zaujímavé, keď som povedal, že mám vstup do Vipky, tak ma poslali nazad, že musím ísť späť okolo školy, nejako prejsť, tak som zvedavý, či sa tam dostanem a kedy. To je taký zvláštny pocit, keď všetci idú v protismere vám. A všetky davy idú opačne, ako idem ja. No, tak tam je doprava na Statie a tu doľava okolo tých hasičov, že je Vipka, takže asi už konečne som našiel to, čo hľadám. Takže stánok s merčom, 50 € tričko, Iron Maiden. A viac, až 180 nejaké mikiny, okolo 100. Takže od 50 € do 180 €. Moje nervy. Tak toto je ako vec. Takže z takéhoto pohľadu to mám. No, priatelia, a škoda, že som si nezobral moju kameru, lebo v podstate do tej Vipky žiadna kontrola. Alebo teda aspoň som si nevšimol, že by niekoho nejako extra kontrolovali. Ale nevadí. Mám mobil, takže niečo potočíme na mobil. Docela sa toto zaplňa. V podstate je nejakých 6:30, 6:45 a koncert Iron Maiden začína až za 10:09. A predtým budem preskakovať Atrax. Tak na úvod som si dal rybu v limetkovej omačke so zeleninou z tofu a s ryžou. To mi pani šéfkuchárka odporúčila a plzeňské pivo, takže idem sa posilniť a potom to niečo možno natočím. Priatelia, záber z Vipky, ale to iba z časti. Sú tu vlastne 3 sektory. Toto je jeden z nich a chodbami je to prepojené do ďalších, takže nikde sa nečaká. Až tam dozadu, ďaleko. Takže no, tu sú potom telky, kebyže náhodou by sa mi nechcelo pozerať, ale myslím si, že to nebude nutné, ale ak sa to pekne pred pódium zaplňa. Tak časť pohostenia vo Vipke. Tu som prišiel k slanému a potom dezertom, takže takéto dobroty sú tu k dispozícii. No, tu by sa nebali, keby som si nedal vetrník, v tomto prípade mini vetrník a tieto koláče ku tomu a ako víno som si zobral primitivo ružové, takže predpokladám gurmánsky zážitok. No a docela príjemné čakanie je na koncert vo Vipke, keď si môžete dať pivo, vínko, nejaké jedlo, koláčik. Úplne iný pocit z toho atmosféra, ako byť možno niekde v tlačenici v dáve a čakať 2 hodiny, kým sa to začne všetko. Je to úplne niečo iné, ako som doteraz zažíval, ale je to príjemné. Určite je to príjemné. Príjemné medzi koncertami si sadnúť k prošutku, šumečke, varoške, nejakému pečivku a bielému vínku.
koncert skončil a hneď nabehla partia chlapov a už to rozoberajú. Upratujú. No, takýto pohodový východ z Lipky. Merč. Výborné to bolo. A teraz pekne na hotel, vyspať sa a zajtra zase domov. Ale stalo to za to, bolo to super. No, tak idem k hotelu a stále takýto hub ľudí za mnou, predo mnou. Je v podstate dosť hodín, ale išiel som takou rušenicou cestou, lebo keď som išiel na koncert, ja som išiel cez Bajzovu a tam to bolo také dosť zaujímavé. S rôznymi typmi ľudí, čo tam boli v tých uličkách. A som docela rád, že som si zajednal hotel blízko koncertu, lebo zohnať taxíka je ako fakt problém. No a teraz už prichádzam takou malšou uličkou, ale iba 180 metrov ku hotelu. Takže dúfam, že to bude v pohode, lebo tá Bajzová to bola taká dlhšia cez nejaké sídlisko, alebo teda paneláky, parčík a to zabilo sveta, tam boli všelijakí legálni imigranti. No a tak teraz večer by som si to nedal predstaviť. No a tak som išiel trošku po také rušnejšej ceste. Hurá, som na meste. Možno 10 minút pešou chodzou a som na hoteli, kde spím dneska. Wow. Prajem krásne dobré ráno, priatelia. Takže vyspal som sa výborne v Business Hotel Premium v Bratislave. Madras je taká príjemne tvrdá, vánku som mal svoj. No, je 7 hodín ráno a keďže mám dneska ďalší program a ďalšie plány, takže idem na raňajky a potom nás čaká cesta domov. No tak to je moje prvé kolečko. No druhé kolečko mám natierky, cvikľovú, zo sušených paradajok a sírov, tak to vyskúšame. A úplne častý horúci chlebík. Moje tretie sladké kolečko. No a kávu. Dostal som lungo. A nejaký malý sladký krosajník s koláčikom. No a záber na raňajkovú miestnosť. A tak bližšie záber na raňajkové menu Business Hotel Premium Bratislava. Náš pečivo bolo úplne čerstvé, chrumkavé. No to je taká raňajková klasika. Ale to pečivo nemalo chybu teda, úplne chrumkavúčke, výborné. A to ešte nejaké nápoje. Takže takto. Tak pozdravujem, priatelia. Dorazil som domov, moja cesta aj výlet skončil. No a teraz, ako som hovoril na začiatku videa, si vyhodnotíme moju jazdu Teslou, prvú jazdu, ktorú som mal mimo okres. No, takú dlhšiu cestu. To znamená, že išiel som do Bratislavy, nabil som si doma na 100%. V Bratislave v hoteli Business Premium hotel sa nabíjalo auto na 100% zasa, keďže tam v cene parkovania, pokiaľ máte elektroauto, tak si môžete auto nabiť. Majú tam Tesla nabíjačky. Takže keď to tak vyhodnotím, tam som to mal celé v cene parkovania a doma som nabíjal auto do 100%, fotovoltaika dávala okolo 9 kW za hodinu a ja som nabíjal nejakými 4 kW, takže v podstate nabíjal som zadarmo. Takže cesta do Bratislavy a späť ma stala 0 eur, pokiaľ teda nerátam amortizáciu auta. No a poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v číslach.
Takže pokiaľ je to vidieť, tak prešiel som a dám tam teda pauzu, nech už sa to ďalej nejako nenačítava. Prešiel som 476,4 km, čistá jazda mi trvala 4 hodiny 58 minút, no a mal som spotrebované 93,3 kWh a priemerná spotreba mi vyšla na 195 Wh na kilometr, čo je na 100 km 19,58 kWh na 100 km. Hej. Takže tá spotreba podľa mňa je úplne fajn na to, že išiel som po diaľnici, tam som išiel nejakých 135, nazad som išiel 140, takže som sa nejako neobmedzoval. No a posledná časť úseku, alebo teda prvá z Čace do Žiliny som išiel po prvej triede, kde som išiel v rámci možnosti 60, 70, 80, 90. Takže zatiaľ ja som so spotrebou veľmi spokojný. V podstate nemusel by som ani nabíjať do 100%, ale keďže v cene parkovania bolo aj toto nabíjanie, tak som to využil. Takže tak, z mojej strany všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte mi odber a like, pokiaľ ešte nemáte odber. A vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve. Ahojte.